Mne chýba v politike a vo verejnom priestore počuť, že počúvajte, poďme sa rozprávať, nevieme všetci všetko. A politika, keď v nás živí to, že je toto v poriadku, že politici toto robia, tak potom možno aj bežný občan, občianka si povie, že OK, tak je to v poriadku. Prečítaj si tisíce exkluzívnych článkov, získaj skvelé benefity a podpor správy, na ktorých záleží. Staň sa členom Startida a Premium klubu ešte dnes. Našim dnešným hostom je Veronika Cifrová Ostrihaňová, ktorá je moderátorkou, influencerkou a ponovom aj kandidátkou do Európskeho parlamentu za progresívcov. Vítajte. Dobrý deň, ďakujem. Dobre som povedal tie vaše funkcie. Myslím si, že sedia. A ako hodnotíte tých pár dní, ktoré už prebehlo odkedy ste oznámili tú svoju kandidatúru, mali ste skôr podporu z tých vašich kruhov a od vašich followerov, alebo už cítite aj nejaké negatíva? Mala som veľa podpory, viac ako som čakala úprimne, a aj z tých mojich kruhov, aj z takých tých nejakých širších kruhov. Samozrejme, každý môže mať názor, aký chce. Ja si myslím, že nikdy ako všetkých, nie ste čokoláda. Ale mám pocit, že to vnímali ako nejaký taký logický krok u mňa mojej osoby. Dlhú dobu to tu tak na Slovensku fungovalo, že politika, že to je také fuj-fuj, hmm. aspoň ja mám taký hmm. pocit, ale možno v dnešnej dobe e, toho marazmu e, už možno ľudia fandia, nie, takýmto osobnostiam a uvedomujú si, že predsa niekto to robiť musí. Mňa zaujali pri tých reakciách e, reakcie typu ďakujeme, tešíme sa, dobrá správa, že, že si to ľudia tak personifikujú vlastne, že, že chápu, že, že idete robiť niečo možno aj pre nich, a súhlasím, že to funguje takéto v hlavách, že á, politika to je špinavá hra a nechcem sa zašpiniť. A mnohí verejne činní ľudia hovoria, že radšej sú v takom tom ďalejšom vzdialení od toho, ako sa do toho priamo zapojiť, lebo ono si povedzme, to je komfortnejšia pozícia, ako ísť úplne s tou svojou kožou na trh ešte s nejakou stranou, s ktorou nejakým spôsobom súzvučíte. Čiže Určite rozumiem tomu, že sa hovorí, že politika je špinavá hra a aj rozumiem tomu, že ľudia uh, sa niekedy boja do nej ísť, lebo vidíme, ako sa vedie u nás dnes politický boj a teda uh, je to pomerne súterén. Takže chápem, ale ja som si práve povedala, že, že keď všetci pristúpime na túto myšlienku, že politika je špinavá hra, tak vlastne potom tam pôjdu len tí, ktorým vyhovuje tento spôsob hry a bude ešte, ešte špinavšia. Mnohí vás nazývali aj aktivistkou, vy ste no. napríklad uh, propagovali to, aby ľudia išli voliť pred voľbami. Mali sme tu uh, vášho manžela, ktorý teda asi v rámci tej iniciatívy teda uh, bol prezentovať svoje názory. Uh, máte pocit, že dnes už nestačí byť aktivistkou a influencerkou a do tohto dávať, že, že proste uh, treba si vyhrnúť rukavy? Vy ich máte vyhrnuté, ako tak vidím, tak... akože štýl. som zvedavá, že akože... <laughs> neviem, či to vyhodnotíte. Ja ich mám také na... polovyhrnuté teraz. Okay. a mám to takto nosiť, alebo? Viete čo, ako, ako vám je okay. v srdcu blízke. Nemyslím si, že nestačí byť aktivistkou, ja si myslím, že my potrebujeme široké spektrum ľudí v tej občianskej spoločnosti a myslím si, že je super, ak sú tam aj ľudia, ktorí sú aktivisti a aktivistky a ktorí dokážu mobilizovať alebo ovplyvňovať tú mienku na svoje miere. Ale to trošku sa viaže s tou otázkou predtým, že, že mala by byť asi aj skupina ľudí, ktorí sa posunú z toho aktivizmu do, do už tej takej priamej politickej súťaže alebo toho priameho politického boja. Ja si vážim, ja som veľa v kontakte s mimovládkami, um, veľa ich podporujem a ja si vážim každého, jednu a každú jednu, každého jedného a každú jednu, pretože... Je to naozaj boj proti veterným mlinom často, je to súplovanie štátu vo väčšine oblastí. Takže toto sú, toto sú ľudia, ktorých bytostne potrebujeme. A v mojom prípade ja som mobilizovala presne, ako ste povedali, v rámci kampane Chcem tu zostať, a kde bol teda aj môj manžel, aj mnohí ďalší ľudia verejne činný zapojení a myslím si, že to bola jedna veľmi úspešná kampaň a práve na nej som videla, aké sú napríklad nálady mladých ľudí, ako sú niekedy znechutení a znechutené, na čom treba robiť, čo treba komunikovať a keď vidím, ako sa tá situácia vyvíjala odtedy od tých volieb v septembri 2023, tak som mala pocit, že možno tá moja platforma, ktorú mám, alebo tá moja osoba, osoba ktorú mám, ten môj verejný profil už môže byť užitočnejší aj v takej tej ďalšej línii boja. Jasno, len otázka je, vy sami hovoríte, že, uh, sami hovoríte, že tí aktivisti častokrát bojujú proti veterným mlinom a niekedy 100 tisíce podpisov nestačia na to, aby sa zmenila nejaká vec. To znamená, keď ten človek z tej aktivistickej úlohy, kedy dajme tomu aj by tieto podpisy vyzbieral, ide na miesto, kde priamo má ten prst na hlasovacom tlačítku, tak asi to má trošku... Uh, väčší význam a efekt. Nie no nieký. veď preto by sme mali mať na tých miestach, kde je nejaká moc rozhodovať už tá priama, ako ste povedali, to hlasovacie tlačítko, ľudí, ktorí sú zvučia s hodnotami, s ktorými chceme, aby sú zvučili. Je nejaký taký príklad nejakého aktivistu, ktorý potom prešiel do politiky u nás tu na Slovensku, nejaký úspešný, ktorý vás zaujal? Ja by som nerada hodnotila, čo sú úspešné a čo sú menej úspešné príklady. Myslím si, že vidíme mnohé príklady aktivistov a aktivistiek aj z jedného spektra, aj z druhého. Ja neviem úplne, že či je na mne teraz, aby som tu komentovala, komu sa ako darí. Myslím si, že aj v PSK sú ľudia, ktorí boli predtým v, skôr v tej, v tej neziskovej sfére a, a teraz prešli mnohé strany, to majú a to, ako sa im bude dariť, to už je na nich. Keby okay, ste povedali, že do politiky vás pozval Richard Gluck, ktorý teda nejakým spôsobom sa snažil obhajovať skrátenie premlčacích lehôd a znásilnenie, Vieme, že vláda schválila novelu, kedy by to chcela teda opäť vrátiť uh, na tých 20 rokov, tak čo pominul už dôvod, uh -huh. a aby ste boli v politike? Uh, za tých nepomi pár dní? Nepominul dôvod. Ja sa veľmi teším, že vláda sa rozhodla opraviť aspoň túto časť uh, novely, pretože bola neakceptovateľná a myslím si, že je dobré, že uvideli ten tlak, ktorý prišiel z rôznych častí spoločnosti. Um, Napriek tomu, ale pokiaľ viem, pán Kuk sa stále neospravedlnil za svoje výroky, ktoré mal v pléne, takisto stále napríklad pán Taraba hovorí, že a síce ustúpili sme, ale ale vedia ja si myslím, že to bolo tak, ako to bolo pôvodne správne. Čiže podľa mňa, a, a zase trestný kódex ako taký stále platí, len túto časť opravili. Čiže to znamená to, že teraz sa vrátili tie lehoty na úplne racionálnu úroveň, ako mali byť v, už v tom úvode, neznamená, že teraz všetko je v poriadku, ide sa ďalej. Veronika odchádza. OK, pán Gluk to mal nejakú retoriku, inú retoriku mal napríklad minister vnútra Matúšu Tajštok, neviem, či si zachytili jeho vyjadrenia. On hovoril, že aj tá desaťročná lehota je preto, aby uh, motivovali tie ženy a aby sa vlastne pre vyššiu objasniteľnosť e, prípadov znásilnenia, lebo keď teda prebehne nejaká dlhšia doba, tak už je to veľmi náročné m, nejakým spôsobom dokázať. Má toto podľa vás nejaké rácio? Ja si nemyslím, že to má rácio. Ja som... Že čím kratšie je doba, kedy sa to ohlási, tým je vyššia vyššia možnosť dopadnúť páchateľa. A, a myslím si, že keby to tak bolo, tak by sme počuli nejaké čísla alebo príklady z iných krajín. My sme tam počuli v tej debate, ako sa operuje s nejakými premočacími lehotami v tej danej, ale iba v jednej kategórii. Potom sa už nepovedalo, že vlastne v celku to môže byť aj inak, alebo je tam nejaká subkategória, kde to neplatí tak, ako sa rozpráva tu. Ja poznám tie príbehy obetí aj z osobného kontaktu, pretože som sa aj týmto témam trošku venovala a tie témy násilia sme riešili. A Obeď potrebuje, každá obeď potrebuje nejaký čas na to, aby sa s tým zmierila vnútorne, aby sa zverila niekomu vôbec len blízkemu a potom ten tretí krok, aby to ešte išla nahlásiť. A, a toto môže, podľa vašich skúseností, trvať tých 10 plus rokov? Môže to trvať 10 plus rokov, môže to trvať u niekoho aj 20 plus rokov a u niekoho to nenahlási nikdy, ale ten priestor by mali mať taký, aby sa tie procesy v tom, v tom psyche, alebo v tom tele a duši tej obete... Mali, mali priestor dozrieť a aby to mohli potom nahlásiť v čase, kedy, kedy im to vyhovuje, kedy je to ešte. Okay, čiže výpok. nie je to také, ako keď vám niekto ukradne telefón, mm -hmm. že idete na druhý, mm -hmm. alebo peňaženku, že idete to na druhý deň nahlasiť, ale nejakým spôsobom je tam v tým spojená aj nejaká stigma spoločenská a tak ďalej, na základe ktorých to... Áno, ja si nemyslím, že porovnávať kradnutie telefónu so znásilnením. Nie, alebo ja to len beriem tokom. z hľadiska toho, že uh, tam sa to deje, to nahlásenie veľmi rýchlo, mm -hmm. ale že tu prebieha nejakým spôsobom, je tam nejaká doba, kedy tá obeť Áno, má sam... pocit, že... Áno, ja nechcem hovoriť povedať. za obete, lebo to nie je vhodné. Tak so, ale, hovorili ale ste, že sa ale, poznám, poznám, poznám so obete a keď sa rozprávam s obeťami alebo s ľuďmi, ktorí sú uh, odborníci a odborníčky v tejto oblasti, tak naozaj ten proces prebieha inak, ako keď vám niekto ukradne telefon. Tam, to, tam, na to som narážal. Tam riešite to, že dobre, poďme to rýchlo robiť, poďme to rýchlo nahlasiť. nebola narušená pravdepodobne vaša telesná integrita. Ne, nehambíte sa, veľakrát tie obete sa hambia. Hambia sa a vyčítajú si si aj tam fáza, že či som ja neurobil, neurobila niečo zlé, či som sa ja nevhodne nesprávala, neobliekla, nejakým spôsobom si neprilákala tento útok. Pretože aj táto stigma v spoločnosti stále funguje, že, že á, a naozaj to bolo takto, a naozaj si nechcel a nechcel. A veď ste boli spolu v takom a v takom priestore. Čiže tam je hamba, tam je bolesť, tam je narušenie vlastného komfortu, vlastnej fyzickej integrity a psychickej integrity. A je tam stigma spoločnosti s tým, že že potom, keď už prídete to nahlásiť, tak ten proces vyzerá trošku inak, ako keď nahlásite, že ukradli mi telefón, bolo to na tej ulici a v tom čase a je v takej hodnote. Tam sa pýtajú na rôzne iné veci, je tam potreba lekárskeho vyšetrenia. Jednoducho to je, to je tak komplikované, že ja úplne úprimne poviem, že ja obdivujem každú a každého, kto to dokázal nahlásiť a kto, to, kto s tým išiel von, pretože to je podľa mňa jedna z najťažších vecí, čo sa dá urobiť v rámci svojej vnútornej osobnosti integrity. OK. Uh, objavili sa teda aj negatívne názory mm -hmm. na vašu kandidatúru. Mm, spomeniem napríklad Luboša Blahu, ktorý hovoril, že teda uh, progresívni unterwassermani začínajú vyliezať z nôr a že teda ste boli platená zo štátnych peňazí uh, mm -hmm. a vlastne... Je si, že spiaca agentka alebo také niečo to nazval. Niečo také, ja som si to aj zapísal, ale... Uh, pointa tam bolo, že vás nazval uh, progresívnou maňuškou, ktorá vlastne Uh, robila progresívnu agendu v čase, keď pracovala pre RTVS, čo napríklad hovorila aj svojim príkladom, keď ste ho nechceli zavolať do relácie k útoku na pani redaktorku Jančkárovú. Uh -huh. Ako to vnímate? Uh, viete čo? Nemyslím len... To, že ano, či môžeme... ste, či ste ako keby nehajili progresívne záujmy, keď ste uh, boli moderatorka VRTVS. Áno, môžeme nechať pána Blahu, pánam, pánom Blahom. Je to na vás. Lebo je to, on rozpráva na svoje publikum a nemyslím že si, že rozpráva vždy úplne tak, ako sa má a, a fakticky správne. A toto je ten príklad, pretože ja som bola oslovená pred pár týždňami a naozaj to bol úvodom februára. ste teda aj dávnejšie, že ste boli oslovovaní na ja politickú som... spoluprácu. Neviem, ano. či to bolo tiež z Progresívneho Slovenska. Uh, bolo to v roku 2019, keď, to, keď ma oslovili, ale to nebolo ešte ani finálne oslovenie, boli to nejaké debaty, že za mnou prišiel niekto, či by som si vedela predstaviť kandidovať na kandidátke do Európarlamentu vtedy PS spolu. A ja som povedala, že nie. A tam sa to zhaslo. Ja som vtedy bola redaktorkou spravodajstva. v televízii Markíza. Pred týmito voľbami som mala ponuku tiež takú opatrnú, takú načukávaciu, ale nie od, od strany Progresívne Slovensko. A e, tá moja politická cesta sa začala reálne až teraz a viedli k tomu mnohé kroky, a, ktoré vidíme, myslím, situáciu v spoločnosti, ale v, ani v septembri to ešte nebolo aktuálne a rozhodne som nepretlačala nejakú progresívnu agendu. Veď takéto niekto tvrdí, nech mi ukáže pán Blaha, čo bola progresívna agenda, ktorú sme pretlačali. Ja som pretlačala, alebo ja som robila v RTV s témy ktorým verím, o ktorých tá relácia aj bola. Tá relácia bola publicistická relácia. Chceli sme upozorňovať na slabé miesta spoločnosti, na tabu témy. To znamená, že logicky sme riešili aj situáciu menšín, ktorýchkoľvek. Logicky sme riešili aj útoky na pani Jančkárovú, ktoré mali nejakú bázu. A k pozvaniu pána Blahu, samopozvaniu sa do silnej zostavy. My tak nefungujeme. Naša relácia tak nikdy nefungovala, že niekto nám napíše, že viete čo, ja by som sa k tejto téme chcel vyjadriť. Nemôžem no tak, prísť. Akože, pokiaľ sa ho to priamo týka, viete možno ako protistrana tej ano, danej veci? My sme sa rozprávali zo, šir, zo širšej perspektívy, nie o pánovi Blahovi, iba o pánovi Blahovi. V tej relácii bolo to skôr o tom, ako, si, ako je aj útočené na ženy, akým spôsobom to je potom riešené z policajného hľadiska. A uh, ja si myslím, že pán Blaha a systém, aký on preseduje, že on sa vlastne núti do relácie. A tam to aj začalo pri pani Ančkárovej, že on chcel ísť do nejakej relácie, kde nebol pozvaný, no tak toto nefunguje. Ja si myslím, že uh, bolo stanovisko Smeru alebo stanovisko pána Blahu v tej relácii odznelo. Um, a my sme sa rozprávali o tom, ako to teda je ďalej. A rozprávali sme sa a sústredili sme sa na pani Jančkárovú, jej prežitie a možno ako príklad pre ďalšie ženy, ktoré okay, by boli podobné. On povedal, že vy ste ho tam nepozvali teda preto, že je muž a Nie, že je to toto, tá primárne. Toto, toto je klamstvo a túto sa treba ohradiť. Nikdy sme, pretože my sme mužov v tej relácii na mali. to na to je to, je to samozrejme minoritná časť, ktorá tam bola, lebo tá relácia mala byť primárne pre ženy, alebo so ženami a so ženskými odborníčkami a hostkami, ale rozhodne nedostal odpoveď, že pretože je muž, to si on domyslel tú odpoveď, že pretože je muž. Relácia funguje tak, že je nejaká dramaturgia, ktorá je daná dopredu, kde sú pozvaní hostia a hostky a on alebo niekto, aby sme to nepersonifikovali len na pána Blahu, sa nemôže ozvať dva dní pred tým mailom alebo dať stanovisko strany smer, ktoré sa ku mne dostalo ani neviem ako že on by teda chcel ísť do relácie, lebo to bude relácia aj o ňom alebo niečo podobné, že tam budeme jeho svet. No možno vyvážovať, dajme, to ten, ten Ale to tak nefunguje, názor. my nemôžeme pristúpiť na tento diskurs, že vám, keď sem po domom niekto príde a povie, že viete čo, ale ja by som chcel byť v tej debate, lebo možno tam spomeniete aj mňa, možno sa to týka aj mňa, tak vy budete taký, že dobre, poďte, už mám síce iného hostia, už máme všetko nastavené. Tež ale sme veš, sa museli poďte. baviť o konkrétnej situácii, nie dobre, tak. Dobre, tak ja si myslím, že bavíme sa u mojej konkrétnej situácie a ja si myslím, že nie je v poriadku ten systém, že, že niekto povie, že niekde chce byť a potom sa tam uh, snaží dostať. A to bola aj situácia pani Ančkarovej a, a pána Blahu, aj v silnej zostave. Ale to, že sme mu povedali, že vy nemôžete prísť, lebo ste chlap, tak to nie je pravda. Lebo by sme išli sami proti sebe, keďže sme tam pár mužov v tej relácii mali. OK. Uh, primelo vás vstúpiť do politiky aj napríklad útoky na novinárov. Videli sme naposledy teda video, bol tu aj uh, veľmi sledovaný duel uh, pána Leška z... Uh, Pánom Kaliňákom, ja neviem, či to vy vnímate ako útok, alebo nie, že to, to teda prekvapil niekedy v nočných hodinách na ulici. Či máte pocit, že toto sa nejakým spôsobom stupňuje a či to pociťujete, dajme tomu, aj na sociálnych sieťach, keďže ste dlho pôsobili ako novinárka? Cítim to na sociálnych sieťach a cítiť to aj v reálnom živote. Ak si niekto myslí, že sociálne siete sa dajú oddeliť a to je len na tom internete nejakom vzdialenom, tak to tak nie je, pretože tá agresia sa prenáša potom do reálneho života. A a nemusím hovoriť len o pánovi Leškovi a pánovi Kaliňakovi, ktorí mali toto svoje nejaké stretnutie. Ja nerozumiem tomu, prečo sa na niekoho snaží zamerať večer pred nejakým vchodom, ktorý vychádza z nejakej svojej práce. Veď keď sa pán Kalíňák chcel rozprávať s pánom Leškom, existujú cesty, ako sa k tomu dostať. Nakoniec sa ten duel aj tu na vašej pôde odohral, ale musel to navrhnúť pán Leško, ktorý povedal, že viete čo, že skúsme to nerobiť v noci na ulici, ale teda urobme to tak, aby, aby to malo nejakú formu. Takže táto forma sa úplne stráca uh, a stráca sa aj nejaký základný rešpekt k novinárom, novinárkam, ľuďom, empatia jedna voči druhej. A ono tá atmosféra vždy ide trochu zhora. Niečo je z dola, ale niečo ide zhora. A tá politika, keď v nás živí to, že je toto v poriadku, že politici toto robia, tak potom možno aj bežný občan, občianka si povie, že OK, veď tak je to v poriadku. A vy ste boli terčom aj nejakých útokov v reálnom svete, teda nie online? My sme, ja už som o tom hovorila, mali takýto, takúto situáciu pred pár rokmi v Tatrách, kedy pán prišiel za mnou a za mojím manželom. A moja dcéra vtedy mala bola s mojou mamou pár krokov za nami. A začala na nás hystericky kričať, v zmysle, že sme slnečkári, že ja som na päť písmen, nebudem to opakovať, teda nadávka na päť písmen, ktorá sa tak primárne... Tak častovali prezidentku na mítingu? Presne vantre? tak, okay. presne tak, presne tak. Ja som rýchlo písmenka. Áno, okay. nebola to americká teda, ale ja som teda bola iba slovenská asi, okay. alebo nebolo to špecifikované národnosť. Uh -huh. kde, kde naozaj na nás začal chrliť veci a chrlil vety a veci ktoré naozaj sme videli predtým v tom online priestore, že... že z nejakých tlačoviek alebo videí. Alebo z videí, alebo z nejakých komentárov rôznych ľudí pod nejakými videami, že, že, to boli veci... A vtedy som ja videla to jasné prepojenie toho online nového priestoru s tým reálnym. A, a naozaj to bolo veľmi vyhrotené. Ja som veľmi riešila to, že moja dcéra s mojou mamou sú za nami. Uh, môj muž sa s ním primárne viac hádal, ja som sa to snažila tak ako nejak Fyzicky up tam nedošlo k Fyzicky tam nedošlo k ničomu, Poznamená. našťastie, ale neboli sme ďaleko od toho. Ja som bola tá, ktorá som povedala, že prepačte, ale že... A naj, najzaujímavejšie na tom bolo, že ten pán tam mal rodinu. Že ten pán tam mal rodinu, dve deti, ktorí boli tiež oddale, že že som nevedela pochopiť to myšlienkové nastavenie, že, že niekto príde a takto začne. A potom samozrejme bolo veľa útokov už potom v takomtom onlineovom priestore, ale okay, ale potom vo, vo fyzickom, že by ste niekde na ulici sa bal, bali chodiť alebo niečo také? alebo že na vás ľudia nejako, že sa necítite niekde bezpečne, tak, keď niečo zažívate? Ja, sa, ja mám pocit, že sa necítim bezpečne um, už dlhodobejšie, lebo mnohé ženy majú tento pocit aj, aj podľa rôznych výskumov. A to teraz počkajte, aby sme to oddelili. Že tie ja, dve Veronika veci. cifrová ostrihoňová. Vy ne? ako osobnosť, ako, ako, ako influencerka, verejnie, alebo aj. vy ako žena uh, v nejakom dobre, veku. Tak, to za, tak povedzte, ako to chcete za, zaradiť, alebo ako, vás, ako, ako ja ako osobnosť, dobre mm -hmm. rozumiem. Uh, zvážujem viac, kam chodím, kedy o tom dávam napríklad vedieť, lebo nedávam v reálnom čase, že kde sa nachádzam na moje sociálne siete. 90% času, pokiaľ som tam napríklad sama, hej, že modelová situácia, išla by som kočikovať dieťa podvečer do parku, tak určite odtiaľ nedám na Instagram nejaké echo, že a je to tu krásne, pozrite sa, nová, nová, cestička, sme si tu našli. Lebo si uvedomujem, že to môže byť nebezpečné a stalo sa mi, že Maras čakal jeden pán, ktorý uh, vyzeral veľmi nahnevaný pod domom práve, keď som išla s kočikom uh, von, bolo to už podvečer. A on veľmi chcel so mnou niečo riešiť, ne, nebol útočný primárne, že vy ste taká, taká. on chcel odo mňa nejakú pomoc, chcel sa so mnou rozprávať o téme, o ktorej si myslel, že ja by som mu vedela nejakým spôsobom pomôcť poradiť. Ale ostala som vtedy veľmi zaskočená, že, že tak intenzívne vlastne je už tá bariéra toho nejakého súkromia prelomená, že stojí pod domom, keď vidíte s kočikom a... Takže on vedel, kde bývate, naznačujete ano. toto? Áno, áno, okay. Lebo tam čaká... A to je nejakým spôsobom verejne známe u vás, že, že dá sa to dovtipiť z vašich sociálnych sietí? Ja si myslím, že určite sa dá všetko nájsť, neviem do akej miery je čo, čo verejné a ja teda niekomu... Ži, či to priamo ukazujete, že kde, Ja kde niekomu bývate, niekomu, neukazujem, že ulica takáto s takýmto popisom. Takýmto číslom, výhľadom, a toto alebo... Ale určite môj muž urobil toľko online materiálu, že, že možno tam sa to dalo identifikovať z toho. Okay. Ja som aj v tomto opatrnejšia už, už po tomto stretnutí s týmto pánom, ktorý teda opakujem, on nebol útočný na mňa, len bol zúfalý zo svojej situácie a chcel to so mnou veľmi riešiť. Tak vtedy som si povedala, že naozaj treba byť ešte opatrnejší v tom, že v živote by som nedala napríklad vedieť, že ja neviem, kde chodí moje dieťa na nejakých krúžokách okay. alebo no, do škôlky, okay. keď tam je samo. Na druhej strane vy ste na tej úvodnej tlačovke hovorili, že vy chcete tá reprezentovať Slovensko, ako poznáte vy, Slovensko otvorené, férové. A silne proeurópske. Máte pocit, že takéto je Slovensko, keď sa pozriete e, na život, dajme tomu, mimo vašej bubliny? alebo? Ja som povedala na tej tlačovke, že ja chcem reprezentovať Slovensko, ako ho vidím a poznám ja. A v tej, pr pr práve v to sa pýtam, svete, či ho takto vypoznáte. Ja ho poznám, tento moje, ten môj svet. A on nie je malý, lebo tá väčšina je celkom silná. Ja si nemyslím, že Slováci a Slovenky sú primárne všetci nenávisní a všetci sa chcú hádať a baviť sa o zástupných témach. A, a tak na to sú nejaké výskumy, štatistiky hej? pomerne, aj koľko ľudí verí konšpiráciám. Áno, tie, tie sú veľmi vysoké. Uh, viní a USA za vojnu mm -hmm. na Ukrajine a podobne. Tak je otázka, že odkiaľ to pramenia, že či to neživí náhodou niekto v nich, komu oni dôverujú. To, to môžete komunikovať. Pomerne tento, tento trend, že, že sa to živí z hora, mm -hmm. tak, alebo teda od politikov a političiek a ľudí, ktorí majú nejaký verejný výtlak. Uh, ja, by so, ja by som chcela, aby také Slovensko bolo a to Slovensko, ktoré poznám ja, to tá moja časť toho Slovenska, akokoľvek hlúpo to znie, tí ľudia, ktorý, s ktorými ja som v kontakte, ten občiansky sektor, ktorý ja poznám, tie neziskové organizácie, toľko ľudí, ktorí sa angažujú, učiteľi a učiteľky, ktorí sú rozumný a chcú robiť nejaký rozdiel a chcú, chcú ve, s vecami robiť. Ja takých poznám. Ja si myslím, že by sme mali apelovať na to, aby to Slovensko bolo férové a empatické, pretože keď sa bude tým najslabším tu žiť lepšie, bude sa nám všetkým žiť lepšie. A trošku vidieť poza tú svoju bublinu, že to, že mne je teraz dobré, neznamená, že ostatným je dobré a že sú skupiny, ktorým treba pomôcť. OK, ale čo je toho cieľom? Že inšpirovať, inšpirovať ako keby tú mlčiacu väčšinu, nazvime to tak, alebo reálne akož v odzokách prekonvertovať tých ľudí, ktorí sú na tej druhej strane, že im budete ukazovať to Slovensko, akého poznáte vy. Ja im môžem robiť len všetko to, čo je v mojich silách, aby som im ja hovorila, ak budú chcieť počúvať, že výhoda férového a empatického a slušnejšieho Slovenska je väčšia, ako keď sa budeme navzájom hejtovať, keď to poviem takým jazykom mladým, sme tu okay. v takom mladom portáli. Áno, určite. Uh... Ja mám pocit, že veľ, veľa tej polarizácie a dodnes to ľudia spomínajú nastala práve cez COVID, mm. kedy sa spoločnosť delila, dajme tomu, či už na priaznivcov koalície opozície, ale do veľkej miery to súviselo s tými pandemickými opatreniami. Tam tá druhá strana hovorila, že práve tam bola absencia rešpektu, že neexistovali, dajme tomu, debaty odborné, kde by sa, dajme tomu, porovnalo očkovanie versus, versus neočkovanie, že by sa zavolali ľudia, ktorí sa, dajme tomu, k tomu vyjadrovali. Ja nebudem teraz hodnotiť ako keby vedeckú úroveň týchto argumentov ale nemáte pocit, že tam to nejakým spôsobom začalo a že tam, dajme tomu, aj tento svet, o ktorom hovoríte, nedal týmto ľuďom dostatočný rešpekt? Ja nesúhlasím s tým, že im nedal dostatočný rešpekt. Ja viem presne, o čom hovoríte. A ja som pamätám, keď bola debata napríklad, že či VRTVS by mali, uh, mali debatovať medzi sebou vedci, ktorí podporujú očkovanie a potom ľudia z iniciatívy, ktorá bola proti očkovaniu, ktorí boli pomerne vtedy hluční. A, a sami tí vedci povedali, že... Nemôžeme sa my baviť, lebo my, my máme fakty a my máme dáta a my máme vedu a títo druhí ľudia majú názor. A dávať fakty a dáta a názor na tú istú váhu, podľa mňa môže byť veľmi problematické. Zároveň ale dodávam, ja som nikdy nebola zástankyňou toho, aby sme niekoho častovali menami, ktoré sme počúvali niekedy aj od politických predstaviteľov, že ten, kto sa nedá očkovať, je taký. Alebo a taký. aj od komentátorov. Alebo aj od komentátorov. Od úradníkov ja... niektorých. Absolútne súhlasím. Ja nie tupela som zástankyňou tohto, áno, tupela a podobne. Toto odo mňa by ste v pozícii ani ešte moderátorky a ani dnes nepočuli. Pretože ja si nemyslím, že to môže mať nejaký priestor na zlepšovanie, keď už automaticky tú druhú stranu urazíme. Hej, že, že ja stále verím tomu, že dá sa rozprávať slušne, ale nemôžeme mixovať názor s faktom. Dobre, tak sa to spýtam úplne otvorene. Uh, máte pocit, že aj tá progresívna bublina spravila nejakým spôsobom zle tomu verejnému diskurzu, že nepristupovala k tomu možno viac empaticky? Ja si myslím, že každý, kto to hrotil a kto k tomu nepristupoval empaticky, urobil tomu aj škodu. Ja som veľakrát videla vyjadrenia, ja už teda na Facebooku opäť som, nebola som nejaký čas, a teraz som len veľmi tak zatiaľ uh, okrajovo, keď som videla, že nejaký z mojich známych, ktorý možno je v nejakej verejnejšej uh, sfére, či to je mediálnej, novinárskej, bol príliš vyhranený a príliš agresívne išiel do tých, ktorí mu tam písali, že sme všetci ovce a všetci budeme neplodní, keď sa dáme očkovať. Tak ja sama som mu súkromne napísala, že, že uberme. že nerob, Nerobme to na agresívne. Debatujme, ale nedebatujme tak, že automaticky ty si takýto. A už, lebo ak niekoho zaškatulkujete, že ty si taký, to on už vás ťažko bude počúvať, keď mu možno aj niečo chcete vysvetliť. A je skupina ľudí, na ktorých nemáte dosah, pretože sú tak presvedčení, že, že argumenty tam neobstoja. Ale ja si nemyslím, že v debate treba ísť na barikádu okamžite a treba okamžite toho supera-superku niekde ako zaškatulkovať a povedať, ty si taký. Dobre, tak teraz skôr povedzte z pozície moderátorky a novinárky, či by napríklad ľudia, ktorí mali opačný názor na očkovanie, ktor ktorí hovoríte, že teda veci, s ktorými ste komunikovali vy, hovoria, že to... Nie sú názory založené na faktoch, či by mali mať priestor, dajme tomu, vo verejnoprávnej televízii. Ja nehovorím, že v debate, ale možno nejakej konfrontácie a tak ďalej, lebo reálne sme takéto niečo až tak, až tak nevideli mm. počas covid -u. Ja nemôžem hovoriť za rozhodnutia verejnoprávnej televízii samozrejme, seba. ale myslím si, že nemali, nemali by sa mixovať to, že niečo je názor a niečo je fakt. To sme si povedali, že, tý, že rozumiem vedcom a vedkyniam, ktorí povedali, že oni do takej debaty nepôjdu zároveň. Ja si myslím, že existuje formát relácií, napríklad môže byť aj vo verejnoprávnej televízii, kde sa môžete rozprávať s rôznymi ľuďmi, ktoré majú, ktorí majú rôzne názory, pokiaľ nie sú nenávisné. Tam je otázka a to je podľa mňa niečo, na čom by ma zaujímalo, že aký vy máte na to názor, ale viem, aké sme tu pozícii, tak nejdem sa vás ja pýtať, ale že, že kedy sa ten názor, že napríklad to očkovanie škodí a že to môže spôsobiť rôzne ochorenia a rôzne situácie, ktoré sa ukazujú, že to tak nebolo a dáta to neukazujú, že či títo ľudia vlastne neohrozujú verejné zdravie keď im dáme ešte väčšiu platformu. Viete, že, že nájsť ten level toho, rozumiete, že nájsť level toho, že kedy je to názor, ktorý ale nemôže potenciálne, keď ho budeme amplifikovať, keď ho budeme zhlasňovať na piatýkrát, ubliží. Uh, Čiže toto ja mám jedinú obavu, že keď dávame platformu ľuďom, ktorí šíria niečo, čo je potenciálne nebezpečné, tak či vlastne nerobíme celej spoločnosti zle. OK, uh, ja sa veľmi často bavím, nemám pocit, že by som bol uzavrený v nejakej bubline aj tým, že teda žijem východne od IKEA. Uh, tak... Teraz rozmýšľam, že kde to je východne od Ikei? To ma, je to celkom veľké územie, Dobre. Uh, tá v rámci Slovenska. Snažal som sa si to, že presne, ale nebojte sa, nebudem Aha, čakať okay. po domu. Okay, okay. Uh, myslím, že to je celkom dosť známe, kde ja bývam, ale uh, pointa je taká, že hovorili mi tí ľudia, že okej, okay, kedysi hoax typu, že ja neviem, ko koronavírus vznikol v laboratóriu sa teraz ukazuje, že ok, hovoria o tom aj takí veci ako napríklad pán Flegger, ktorý bol jedným z tých najväčších ako keby covidových alarmistov v úvodzovkách, ktorý naozaj mal tie hejty pomaly najväčšie, ktorý už naozaj čele vyhráškam absolútne proste na, na dennej báze. A on to z, absolútne z vedeckého pohľadu vlastne o tomto hovorí, že niekedy ako keby v úvodzovkách konšpirácia sa potom ukáže ako fakt. Tak no, to no, no, používajú no, no. títo ľudia ako argument, uh -huh, uh -huh. Uh, že... Niekedy je, je dobré dať priestor tej diskusii, pretože nie všetko, čo vidíme teraz, nejakým spôsobom sa tak môže ukázať uh, za nejakú dobu. Áno, ja súhlasím s tým, že uh, je dobré diskutovať. Ja, ja mám na tom založený život, že sa s ľuďmi bavím. Um, minimálne ten kariérny život, aj v súkromí sa občas niekým bavím. Takže ja rozumiem, že diskusia je potrebná, diskusia je cesta, ako ísť vpred. Uh, ale napríklad tento príklad s konšpiráciami, ktoré sa potom stali realitou, ako ste to teda povedali. Ono to v, väčšinou tak nie je, že nejaká časť z toho sa môže ukázať, ale nie je to tak. A potom už je to na tom, ako to tie médiá podajú, ako to tí, ktorí majú v rukách ten verejný priestor, budú ďalej, budú ďalej šíriť. Že, či to je, že áno, mohol vzniknúť vírus v laboratóriu, ale nie úmyselne, lebo pre, pre konšpirátora, konšpirátorku už je to automaticky, áno, je to útok, je to. Je že, to svetové sprisahanie. Je to, je to, je to, a už šorož, a už všetci nastupujú. A už, ja už viem, sa to... len, kde je tá otázka toho, že čo teda tej verejnosti, dobre, ak je tu s nejakou vysokou istotou môžeme povedať, že koronavírus vznikol v laboratóriu, hmm. lebo proste vedecky to nejakým spôsobom vychádza, hmm. aj ten spôsob, akým sa to šírilo a tak ďalej. Či máme akože tej verejnosti to nejakým spôsobom zamlčať, alebo to nehrať? Rozhodne nehrad, nezamlčať. Viete, aby sme le, le... nepovedali, že niekto k tomu dodal, lebo tak fungujú konšpirácie, že vy poviete vec A a dodáte k tomu BCDEF. Hmm. Hmm. No, vy by ste mali podľa mňa podať tú informáciu, ak sa rozprávame, neviem teraz úplne, kto je vy, vy ako média Napríklad... by ste mali tú informáciu podľa mňa podať v tej faktickej rovine, v akej je. A potom je na tých, aby sme, na tých, ktorí možno majú ten verejný diskurs viac v ruke, či sú to politici, političky, odborníci, odborníčky, aby sa vyjadrili a povedali, počúvajte, akože to, že sa teraz ukazuje, že, ča, že to pravdepodobne alebo je možné, že to v laboratóriu vzniklo, veď to je v poriadku, tak funguje veda, že najprv je nejaká hypotéza, potom sa dokazuje, to je v poriadku. Ale ne, neťahajme to do sprisahania. Neznamená to, že toto, že sa teraz niečo ukázalo, znamená, že všetko bolo naplánované a že to bola konšpirácia. A to je tá debata, o ktorej ja hovorím, že mne veľmi chýba, a to hovorím za seba ako občianku, cifrovú ostrihoňovú, nechýba v politike a vo verejnom priestore počuť, že počúvajte, poďme sa rozprávať. Nevieme všetci všetko. My sme sa o tom trošku pred rozhovorom bavili, že, že, nemusíme sa všetci a všetky tváriť, že sme zjedli múdrosť sveta. Povedať, že počúvajte dobre, tak tu nemáme všetky vedomosti a napríklad aj keď by to ten odborník a odborníčka sám odkomunikoval, nemusí to za neho robiť, uh, neviem aký politik alebo politička, lebo ja by som chcela počuť od tých odborníkov a odborníčok, že, že dobre, ako to je, a myslím si, že mnoho takých príkladov bolo, že potom tí odborníci išli do rozhovorov v, v tých tradičných médiách a bolo vysvetlené, ako sa k tomu prišlo. Len pre toho, kto už má zasiaté to semienko, tak už si povie, že a už, aj konšpirá, a už aj tradičné médiá, jasné, že ich nepovedia, ako to je. Viete, že sa točíme potom v takom kruhu, kde ja neviem, že ako, ako vlastne my sme prišli k tomu ako spoločnosť, že už je ťažko rozoznať niekedy fakt od, od nejakej dom, domnenky. Okay, niekto hovorí, že máme rozdelenú spoločnosť, tí, ktorí možno tomu viacej rozumejú, hovorí, že máme úplne rozorvatú, rozdelenú na teda uh, veľa táborov. Na akým spôsobom sa dá podľa vás tá spoločnosť spojiť? Myslím si, že tá spoločnosť sa dá spojiť uh, pokojnejším tónom debaty. Snahou. Na oboch stranách? Alebo len Áno, na tej myslím si, že na oboch stranách. Ja, keďže neviem, prečo ma stále kasičnej. tlačíte do toho, že ja som na nejakej strane, ja som ešte teda naozaj len v úvode nejakej politickejšej cesty, ale doteraz môj ale život bol o tom, ste že sa jasné, ja preto ale sa snažím ne, ne, nepôsobiť, ako že som hneď išla sa byť za uh, túto stranu a títo sú zlí a títo a prečo sú Prečo, za nich budete kandidovať? Ja za nich budem kandidovať a ja si myslím, že najlepšie reprezentujú hodnoty, ktoré mám ja, takže logicky preto je tam to spojenie s psk ale nechcem to tu hrať na stranický boj, že nehrotiť to hneď, že tí sú takí, že ja nerozumiem tomuto, že, že koalícia opozícia, jasné, to je dané v politike. Ale kto je pravičiar, a kto je ľavičiar, a kto je taký, a kto je taký, že, že ja neviem, či úplne tieto škatulky platia dnes, že, že, či sa to dá do tých ľudí nejak ako keby ich tam hodiť, do týchto konkrétnych škatuliek. Takže upokojme sa, zamyslíme sa všetci predtým, než ideme niečo napríklad hystericky písať na sociálne médiá, a to teraz hovorím unizono, pre celé spektrum. Hej. Mňa vrátane, že veľakrát som videla niečo a musela som sa trikrát nadýchnuť predtým, než som sa išla k tomu nejak vyjadriť, obhajca, a podobne, aby nebola tá reakcia, že čo si, ale aby bola, že toto je nepravda, lebo. Hej. Že, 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 toto je niečo, v čom by sme mohli všetci, všetci, sa zlepšovať a všetci pracovať sami so sebou. A myslím si, že mali by sme si vyberať politikov a političky, ktorí sú toto ochotní robiť. Nie je ten opak, nie je potencovať ten diskurs okamžitý, nenávistný, obvinujúci, a potom sa môže tá spoločnosť niekde posunúť. Ja si myslím, že veľa bohužiaľ a možno niekde vďaka Bohu, veľa toho, ako tá atmosféra spoločnosti vyzerá, ide z tej politiky. A tam majú tí politici a političky moc. OK. A máte pocit, že vy dokážete tomuto, čo hovoríte, najviac pomôcť, ak budete zvolená do Európskeho parlamentu? Dokážem tomu pomôcť, ak budem zvolená do Európskeho parlamentu tak, že viem byť tým hlasom tým pokojnejším a tým ale silne proeurópským, ukotveným v demokratických hodnotách a nie nejakým hlasom, teda týmto hlasom, ktorý potom viem na Slovensko posunúť. A ja chcem a ambíciou PSK a ambíciou mňa osobne je, aby najsilnejšie v nadchádzajúcich európskych voľbách zaznieval hlas pro európsky a silne európsky ukotvený a aby to bol hlas PS, aby nás tam nereprezentovali ľudia, ktorí popírajú tieto naše hodnoty. Ja viem, ide mi len na to, že či uh priviesť ďalší liberálny hlas uh -huh. uh, do Bruselu nie je nosenie dreva do lesa? Ja si nemyslím, že to je nosenie. Či by ste uh, viac ako keby sa nevedeli v týchto veciach angažovať, napríklad uh, keby ste potom boli v parlamente alebo tak. tak, na domácej scéne? Tak ja si myslím, že to je ešte otázka otvorená do budúcnosti, že teraz... Nebraníte mam... sa tomu? Nebraním sa tomu, samozrejme, že sa tomu nebraním. No, ale, do... ale teraz by som sa ráda sústredila na, na tie európske voľby. Uh... Čo chcete presadzovať v Europarlamente, tak, aby to malo impact mm -hmm. aj na Slovensko? Mm -hmm. Ja sa dlhodobo venujem témam rodovej rovnosti e, práv zraniteľných alebo tých najzraniteľnejších. A toto sú témy, ktoré si viem, presa viem predstaviť presadzovať aj v rámci Európskeho parlamentu. E, keď sa rozprávame napríklad o, o tom, že Európsky parlament aj pod s kooperáciou Janky Žitňanskej, vtedy europoslankyne, e, schválil uznesenie o, o platenej materskej, do, o odsouskej dovolenke, tej desaťdňovej, ktorá už je teraz transponovaná vo všetkých európskych štátoch. Toto sú témy, ktoré si ja viem predstaviť, že budem riešiť. Myslím si, že vidíme teraz, že tá únia uh, funguje a, a je účinná v, v momentoch, ktoré sú dôležité. Či sú to sociálne médiá, ich regulácia, uh, či, či sú to ochrana údajov, uh, či to je pomoc Ukrajine, či to je proste... Opäť, skáčete mi. No, hovorte. Pohode. Uh... Ako, ako teda by mali byť regulované sociálne médiá? Hovoríte, že to nahlasovanie aspoň z vášho pohľadu nefunguje, hovoríte, že algoritmy uh, skôr teda preferujú nenavistný obsah, neviem, mm -hmm. vám v sociálnej siete fungujú zrejme aj... Netvrdíte asi o sebe, že by ste šírili uh, nenavistný obsah? Mm -hmm. Takže ak, ako regulovať sociálne siete podľa vás? V prvom rade ich regulovať nejako, lebo si myslím, že sme dlho nechali tie siete ísť vlastným životom a potom sme čakali, že veď oni si uvedomia sami, veď oni, oni sa sami upracujú. No ktorá súkromná firma, ktorá zarába a ktorá chce mať čo najväčší zisk, si bude sama sebe dávať nejaké prekážky v tom odvetví. No tak bolo ale čo počkajte, počkajte, tak ale máme tu profily napríklad spomínaného politika Blahu, ktorý tam dával že 10 tisíce eur do reklamy a oni mu ten profil zrušili. Pod veľkým externým tlakom? Nie? Myslíte, že sa sami vmete mete si no, mohli, sadli mohli, a povedali si, že... A ja nie, že budeme... Mohli, nie, ja si myslím, že mohli lepšie. kľudne ďalej zarábať, keby chceli. Ja si myslím, že keďže sa vytvoril ten tlak tak veľký uh, a hovorilo sa o tom na viacerých úrovniach, že museli zareagovať. A to je správne, vytvárať tento tlak, ja si myslím, moderovať nejakým Ale spôsobom. Ale o de facto potom prišli. Áno, pod tlakom iných. Nemyslím si, že by s tým prišli, Dobre, keby sme po... všetci boli OK s tým. Že... Dobre, potom tu máte sieť X, ktorá mm. sa hrdí teda tým, uh, že teda dáva široké názorové spektrum, máte tu Telegram, ktorý rastie, ako keby, že odpoveďou niekto má pocit, zase sa bavíme o tej demokracii a o tých rôznych táboroch, že, že aj tak sú tie siete cenzurované mm -hmm. a že aj tak nemôžete hovoriť, čo chcete a potom stúpa popularita sieti, kde to je regulované menej. Tak asi by mali byť regulované všetky do nejakej miery a už potom by sme mali pracovať my doma, aby, aby napríklad sme učili mladých ľudí s nimi pracovať to je ale úloha domácich, domácich škôl, to je úloha rodičov do veľkej miery možno nejakých vyučbových programov, že aby vedeli rozoznať, ako tie siete fungujú. A teraz ja nie som odborníčka na sociálne médiá a, ani média a technologické regulácie. Nie, nie a, ale je to téma, ktorá je mi blízka, lebo ma zaujíma, lebo tam fungujem a vidím, ako to funguje a vidím tam veľkú mieru aj toho, že že my ako rodičia napríklad, ako vychovávateľia e, tých detí, si myslíme, že oni to pochopia, ako to tam funguje. A že nekomunikujeme s nimi dostatočne, že čo to vôbec ten algoritmus je. Že keď klikne na jednu vec, tak sa jej potom budú, alebo jemu ukazovať podobné veci a že ten feed alebo tú stenu bude mať zahltenú podobnými vecami. Že, že, že tam je nejaká, nejaká cesta za tým a že my musíme vysvetľovať tým mladým ľuďom aj samotným, ako s tým robiť. To je jedna vec. A potom musí byť niekto, kto je ten regulátor. A kto, kto by mal ten obsah moderovať? Ja sama, keď nahlasím príspevok na Instagrame, tak mi vždy príde, že... Alebo komentár, alebo nejakú nenávistnú správu, vyhrážky. podobné veci, tak mi vždy príde, že na vašej žiadosti pracujeme, ale potom už nič, lebo je málo regulátorov napríklad pre Slovensko v tejto sfére. Takže tých moderátorov treba tých sociálnych sietí. A, a potom je na nás, aby sme nehádzali všetko na niekoho iného, že ty to vyrieš, lebo presne to hovoríte, tam potom môže vzniknúť taká sieť a taká sieť. Že my musíme tú digitálnu gramotnosť budovať v tých deťoch, v tých mladých ľuďoch ktorých púšťame do toho sveta a tak ako ich pustíme na ulicu a povieme im, že daj si pozor na auta a daj si pozor, aby si stal na červené a podobne, tak, tak by sme mali, keď ich pustíme do online priestoru, im vysvetliť, ako to tam funguje. OK, hovoríte uh, ako jednom z pilierov teda vašej kandidatúry rodovú rovnosť. Ako komunikovať témy tak, aby sa to nezaseklo na takých tých veciach, ako tu počúvame, že záchody pre tretie pohlavie a, a podobne? Spokojom, uh, vysvetľujúco, ale nekázajúco. A vysvetlím, ako to myslím. Ja aj na sociálnej sieti, keď som čokoľvek chcela dostať medzi ľudí, či to boli presne témy platovej nerovnosti medzi mužmi a ženami. Alebo hm, to bol výhoda očkovania, alebo pomoc Ukrajine. Tak keď si zoberieme napríklad tie platové rozdiely, tak aby ste čo najmenej nahnevali tú časť, ktorý to, to môže niečo zobrať. Ergo v tomto prípade mužov, Že som hovorila, alebo písala, alebo to tak vždy vysvetlujem, že to sa týka aj vás. Že aby ženy nezarábali o 20% menej, lebo máte mamu, sestru, dceru, kamarátku, ktorí pravdepodobne to žijú, ak žijú na Slovensku, a predsa chcete im asi pomôcť. A keď idete cez takéto, nejdete hneď do toho, že ty si zlý, bu, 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 ty chceš, aby ženy zarábali menej a boli v kuchyni. To si nemyslím, že je dobrý, dobrý štýl. Môže pre niekoho byť pre mňa, toto nie je štýl, ktorým som nikdy k niečomu pristupovala. Skôr som sa vždy snažila nájsť a snažiť sa nájsť aj v odpovedi na vašu otázku tie spoločné to, čo máme spoločné, tie miesta, kde sa vieme stretnúť. Kde vie ten človek pochopiť, že aha, OK, tak prečo? Tak aha, vlastne takže aj moja mama zarába menej, alebo moja dcéra bude zarábať menej, napriek tomu, že sa bude možno rovnako učiť tak poďme s tým niečo robiť. Ale ja nemám rada to, že poďme sa hneď rozdeliť a toto sú ženské, to nie sú ženské témy, okay. to sú ľudské témy. Okay. A máte pocit, že komunikácia osobností alebo hnutí bojujúcich uh, za ženské práva má prevažne teda takúto retoriku alebo skôr takúto odpudzujúcu? Pre... Netrúfam si generalizovať komunikáciu všetkých hnutí, lebo ja, ani tak všetky nepoznám. Činovo, alebo a, tak, ja, ako to vnímate ja vám poviem, že ja vždy, keď počujem časti príliš radikálnu retoriku. toto, uh, je feminizmus, dajme tomu, nadávka. Áno, ale pretože že uh, nechceme sa počúvať a, a, možno aj ten feminizmus, ja nehovorím, treba všetko vysvetľovať, ale keď sa ja, a stalo sa mi to x krát, že som sa rozprávala s mužmi najmä, ktorí povedali, že mm, ja nie som feminista. A ja hovorím, že nie si, že nie si za, za rovná, rovnosť práva a príležitosti, mužov a žien nie si. No jasné, že som, hovorím, tak to je definícia feminizmu. Aha, že my sme si urobili strašiakov z toho, že a posilňujú to tí, ktorý, ktorým nevyhovuje, aby sa o tých témach hovorilo pokojne, že sa naozaj posilňuje ten narratív, že feministka to je niekto, kto proste páli pod prsenku a kričí niekde na ulici. No, alebo je napríklad za nejaké kvóty a podobne uh -huh. uh, vo, vo verej, hi, verejných inštitúciách, na kandidátkach a podobne. Uh -huh. Ja som počul takú zaujímavú vec, že uh, debata, hej, ženské práva. A v akom období, v akej, do akej miery, hej? Že ako keby... Mm, Zdá sa mi, že rozumní, bežní muži sú za, za rovnosť e, mužov a žien, ale daj, dajme tomu, ako keby im už niekedy vadí nejak, nejaké tie nadstavbové veci. Čo sú nadstavbové ale... veci? veci? Napríklad e, kvóty. Kvóty sú nadstavbová vec? No, napríklad. Lebo napríklad výskumy ukazujú, že kvóty dokážu veľmi, veľmi intenzívne pomôcť v tých krajinách, aby ja... sa zvýšila reprezentácia ja, žien v politike. Ja, ja to a, a potom, prepačte, ja to ale vám poviem, že... Vidíte? Lebo my máme, my máme, že heslo kvóty a už niektorí sa osypu výražkou a už sú v strese. A ja to vôbec nejako nehodnotím ja vám Ale že, že vysvetlujeme, argument. čo je za tými kvótami, čo sa tým dá dosiahnuť a že to môže byť pozitívne pre celú spoločnosť. Lebo keď bude viac žien na pracovnom trhu, tak aj to HDP bude vyššie. Sú výskumy, ktoré ukazujú, že napríklad dozorné rady, aby sme nešli len do politiky, ktoré sú diverzné, kde je zastúpenie aj mužov, aj žien, ale napríklad aj iných národností a podobne menšín, majú lepšie hospodárske výsledky v dlhodobom horizonte. Lebo keď máte viac pohľadov tak proste ten produkt bude pravdepodobne lepší, alebo tá smernica, čokoľvek, čo tvoríte. Čiže pristupovať k týmto témam nie ako k niečomu, čo nás primárne ohrozuje, lebo to, pozor, ženy budú mať veľa práv a teraz ja budem mať málo. To tak nefunguje. Ale pristupovať o tom a hovoriť o tom tak, že to sa zlepší život vlastne nám všetkým. A toto je niečo, na čom podľa mňa môžeme na Slovensku Dobre. Stávať. Tak keď to zoberiem do absurdna, tak nedostatok žien v slovenskej politike je na základe toho, že nemáme kvóty? Nemyslím si, že je to na základe toho, že nemáme kvóty, ale môj osobný súkromný názor je, že keď by sme mali dočasné kvóty. Tak by sa zvýšili. No a vidíte, koľko má PSK má 32 poslancov a poslankyň v parlamente a, a, a polovica z toho sú ženy. Tak otázka je, koľko z nich uh, sa venovalo nejakým veciam verejným. Uh -huh. pred a koľko vstupom z tých do... mužov sa venovalo ve, veciam verejným. To sa rieši toto, že koľko mužov sa venovalo tým veciam. Boli to známejšie mená uh -huh. pre uh, spoločnosť ako tie mená niektorých tých žien. Ja tento pocit nemám. Ja som skôr, zase možno vidíte, sme z iných brehov. Ja som poznala dosť veľa žien na kandidátke progresívneho Slovenska. Ja, ja tiež... A nemám pocit, že to bolo, že poznala som oveľa viac mužov ako žien. Vôbec. Toto je, to je, potom sa asi bavíme na nejakej úrovni intenzívneho interného dobre, poznania. tak čo by uh, pomohlo dostať viac žien do politiky podľa vás? Mimo tých kvót už okay. sme sa sme už vyriešili, <laughs> dobre. Uh, myslím si, že by pomohlo, pomohla edukácia uh, o témach, rodovej rovnosti v zmysle nerobiť z, zo slova rod strašiaka, ale niečo, čo je úplne prirodzené. Myslím si, že by pomohlo, keď by sme sa ako spoločnosť viac rozprávali o tom, že napríklad výchova dieťaťa je, dvoch je cesta dvoch ľudí, keď sú tam dvaja rodičia samozrejme. Že, že nemusíme čakať. Viete, poviem vám to napríklad úplne takom, že polopatistickom. Pýtali ste sa ma na úvod, že aké boli reakcie na môj vstup do tejto kandidátskej uh, europoslaneckej pozície. Tak um, množstvo reakcií, ktoré prišli od takých externých ľudí a, alebo ľudí na sociálnych sieťach bol, že nech je doma s deťmi, kam sa to hrabe. Nemám pocit, že pri mužoch je takáto reakcia, že keď oznámim muž, že chce ísť kandidovať na akúkoľvek funkciu, nemyslím si, že dostáva úplne tú, tú, tento primárny moment, že a čo bude, čo bude s deťmi, veď máš malé deti. Lebo aj Michal Šimečka má malé dieťa ja mám malé deti, že, že, ale mňa sa to pýtajú. Čiže keby sme trošku viac hovorili o tom, že veď môže to byť aj rovnomernejšie rozdelené, že tá starostlivosť o dieťa nemusí byť len na tej žene. Môže byť, ak si to tak tá dvojica nastaví. Ale veľakrát je pozitívne, keď to je aj rozdelené. Máme príklady zo zahraničia, kde to tak funguje, kde sa proste tá materská, otcovská dovolenka striedá, aby obidvaja tí partnery mohli nejakým spôsobom pôsobiť vo svojich My funkciách. My sme dlho ani nemali tú otcovskú dovolenku. No vidíte, a vďaka Uniu teraz máme. E, neviem, či to vtedy na pán Mihal, teda si, on hovorí, že teda to je jeho zásluha, neviem, či to bolo úplne vďaka Európskej únii, ako sme si tu my nastavili ten zákon. Tak prišiel ten impuls minimálne, že by mala byť minimálne 10-dňová mužská dovolenka, otcovská dovolenka po narodení dieťaťa. Nemyslím teraz, toto myslím to, že nejaké dlhšie obdobie mm -hmm. môže ísť, na, tak ako je materská dovolenka, tá dlhodobá, tak môže ísť aj na otcovskú. Áno, je, to, je to super, že to máme a myslím si, že vieme, že sa môžeme tým inšpirovať aj v ďalších krokoch, že môžeme sa naozaj inšpirovať tým, že, že si myslím, že sa dá ten príspevok, ktorý je v rámci materskej dovolenky, uh, nemusí byť rozdelený na tri roky, že by sa dalo to možno dať uh, v jednom raze, ak to chce niekto a potom si to tá dvojica rozdeli. Ale ja, ja aby som sa vrátila k tomu, čo hovoríte, že veľkú mieru nerovnosti medzi mužmi a ženami má na, na, na svedomí aj neplatená práca, takzvaná neplatená práca, o ktorej napríklad krajiny západného typu, typu Holandsko a podobne, vedú štatistiky, že čo to znamená neplatená práca, práca v domácnosti, starostlivosť o deti, starostlivosť o chorých, blízkych. Stavba domu. Uh, áno, napríklad stavba domu, keď teda nie ste, za to, nie ste stavbár. Takže tieto veci vlastne my, ne, my vôbec neevidujeme. A toto by napríklad sa mohlo aj vďaka intenzívnemu tlaku alebo, alebo vďaka práci Európskeho parlamentu zmeniť, že, že aj ten reporting, to, že by sme my začali zbierať tie dáta, že ako je to u nás, koľko sa ženy doma venujú ešte práci o rodinu. Lebo ja počúvam ten argument, že ale veď... Veď môže sa snažiť, veď, akože, veď nech sa vypracuje sama po tom kariérnom rebríku. Len ak je tá, ten modus spoločnosti nastavený tak, že primárne tá žena má na starosti ešte aj tie deti, aj tú domácnosť, tak nemá taký priestor. A to, toto sú, zase to nie je dojmológia, to sú fakty. Takže by sme mohli napríklad viac, viac hovoriť o tom, že tá neplatená práca je faktorom v tej nerovnosti a ako ju znížiť, ako to zlepšiť. A že to sú témy, ktoré podľa mňa, keď sa nebudeme barikádovať v tých uh, podľa mňa nie dobre pochopených pojmoch typu... Zlé feministky, zlé kvoty, všetci tu raz teraz budú mať záchody pre všetkých a, a, a podobne, tak sa môžeme dostať k niečomu, na čom sa vlastne vo svojej podstate zhodneme ako spoločnosť, lebo aj mužom to môže pomôcť. Hej? Že, že to, že ženy budú sa mať lepšie, alebo to, že, že budú mať väčšie rovnoprávnejšie si postavenie na Slovensku alebo kdekoľvek, to môže pomôcť aj mužom, že nebudeme zase, lebo je aj sú negatívne stereotypy, ktoré škodia zase mužom. Mužiami nechodia pre, preventívnym uh, prehliadkam Viac samovráš, lebo na nich je tiež tlak, lebo keď my automaticky ženu tlačíme do toho, že ty buď tá neplatená práca, ty buď tá doma a staraj sa, tak on má pocit, že on sa musí postarať a že musí on byť ten. Čiže to nie je nikdy, že to sú veci, ktoré sú, ktoré sú spojené a my ich strašne rozdeľujeme. No tak, tak ako sme sa bavili, že keď je ten keď je tá, ten diskurs nastavený nejako, tak potom sa pridáva do tej strany, ktorá je vlastne znižovaná a možno sa nedbá úplne na tú objektivitu. A, a dopovedaniu, že dajme tomu dobre, máme tu nejaké nerovnosti v tejto oblasti, viac tým trpia ženy, ale do nejakej miery Určite tým trpia ak, aj muži. Ja, ja rozumiem, že prečo to hovoríte. Sme sa bavili o tom, ja používam tú analogiu tej hojdačky, že keď je veľmi na jednu stranu, tak musíme veľmi zatlačiť na druhú, aby sa dostala do rovnováhy. A, a myslím si, že nie je vôbec zle povedať. A napríklad mali sme nedávno debaty k, k situácii ohľadom domáceho násilia alebo v novembri si, si pripomíname uh, túto tému o niečo viac. A ja som sa snažila vždy do každej debaty ešte ako moderátorka dať aj to, že to nie je len za, záležitosť žien, že áno, sú tie štatistiky, že sa to primárne a väčšinovo absolútne týka žien, ale sú aj muži. Hej, že toto môžeme aj robiť. A je to nahlasované ešte menej percentuálne ako tá... To nemám na to dáta, či, či nahlasuje sa to všeobecne málo, lebo je to, ako sme sa bavili v úvode, nepríjemné to proste nahlasovať pre ženu aj pre muža. Verím, že muža to zase možno dávať do pozície, ako keby nebol mužom, ak sa mu to stane a podobne. Takže ja rozumiem, že môžeme rozprávať ale nemôžeme chcieť a nemôžeme tvrdiť, že a tak, e, bavme sa rovnako aj o, o, o mužoch, ktorí zarábajú menej, Bavme sa o mužoch, ktorí e, sú teda obeťami nejakého násilia, Bavme sa, sú. Ale keď, je to, keď tie fakty sú na strane toho, že je to oveľa vo väčšej miere na strane žien, tak proste musíme trošku viac akcentovať túto, túto, túto skupinu ľudí. Alebo, a to je v hociakej téme. Hej, že to nie je, ja nechcem zle mužom, vedia, ja mám manžela, dve deti, proste syna aj céru. Ja chcem, aby aj môjmu synovi tu bolo dobre. Ja chcem, aby bol schopný ísť uh, na preventívnu prehliadku, aby sa za to nehambil, aby bol schopný povedať, že dobre, teraz budem ja doma, lebo mi to legislatíva umožňuje a ty choď pracovať. A ja sa budem starať o to dieťa. Veď to je dobre pre všetkých. Ja nechcem dobre len, že nám. Viete? OK. Uh, nie je to teda, ešte keď aby sme uzavrali tú tému žien v politike, ja som sa to pýtal aj bývalej predsedničky Progresívneho Slovenska pani Biháriovej, že im proste tá politika menej šmakuje, ako to vy vnímate. No, pozrime sa na to, ako sa v tej politike k tým, že nám často správa, vy ste aj jeden príklad spomínali, ktorý, keď na pani prezidentku sa skandovalo, e, nepoznám veľa príkladov, kedy sa podobne skandovalo, že niekto je prostitút, aby som to povedala na nejakého pána. Okay, ale, ale na politikov sa skandoval teda... Akože všeličo mám mužov, politikov, bolo na veľa protestov, áno, kde je veľmi škaredé veci. rozumiem vám, rozumiem vám. Ale uh, myslím si, že na tie ženy sa používajú iné taktiky. A veľakrát sa ide práve cez túto ženskú linku, cez tú detskú linku. Napríklad vidíme útoky na deti, alebo teda komentovanie, aby sme sa nedostávali do Slovičkárenia čo je útok, čo komentovanie detí, našich političiek. Mm keď vidí možno žena toto, vidí tú retoriku, vidí, že niekto povie, že a ja si všimne, že je znásilnená. A to nie je len pri tejto debate. Táto debata, keď je o interrupciách, tak počúvam argumenty, alebo počula som argumenty v Národnej rade Slovenskej republiky od mužských poslancov, že veď potom budú na tie interrupcie chodiť ako na manikúru a podobne, že keď toto možno tie ženy počujú a plus si povedia, ja mám doma deti, o ktoré sa musím postarať, ja mám rodičov, o ktorých sa musím postarať. Ja som tá, ktorá má držať ešte aj ten domáci krb tak jasné, že sa im menej chce vykročiť, lebo majú pocit, že okay. bude im tam fakt zlé a ono vo veľa prípadoch to tak aj je. A máte pocit, že političky, ženy sú citlivejšie na komentáre ohľadom, dajme tomu, na nadávky alebo na komentáre ohľadom ich detí? Ako, ako myslíte, že, že, že horšie to s nimi, horšie, horšie to znášajú? To, to neviem posúdiť, lebo ja naozaj nepoznám veľa komentárov na, na deti, uh, Môže politikov. majú problémy. Napríklad uh, Robert Fico sa vyjadril o synovi Richarda Sulika, že to je pekné kvítko. Uh -huh napríklad uh -huh, hej, to mal uh -huh, uh -huh. ter, teraz to mi len tak napadlo to som ani nezachytila, tak nevedela som, že toto Potom je. vo videu. Dobre, tak nepozerám každé video Roberta Fica. <laughs> Máme inú robotu. A myslím si, že ženy sú primárne trochu citlivejšie na to, že sú to ich deti, lebo fyzicky sú ženy vôbec, ako fyzicky sú ženy inak stávané ako muži. Že to je tak, ako si myslím, že žena sa primárne viac bojí na ulici večer po tme ako muž, lebo len keď si zoberiete fyziognomu, tak vo, fyziognomiu, tak vo väčšine prípadov proste ten muž sa lepšie ubráni ako tá žena. Hej. Čiže myslím si, že aj toto možno vnímajú tak, že sa o nich viac boja, dali im život, Um, a majú pocit, a to je zase aj o sebavedomí. A to je ešte ďalšia veľká téma, ale to, to, to asi nemáme úplne priestor otvárať, že keď budeme tie ženy posilňovať a keď ten diskurs nebude vedený len, že ty patríš tam a ty patríš tam a budeme posilňovať to sebavedomie v nich, tak si myslím, že potom aj, aj budú lepšie vedieť znášať nejaké útoky. Nehovorím, že bude im jedno, že sa im niekto útočí na, na rodinu, ale myslím si, že toto znášajú horšie, áno, pretože sú to tie, ktoré ten život dali. Dobre, takže Tyský. mal by muž... Uh, politik sa vyjadrovať trošku jemnejšie o žene političke, ako by sa vyjadril voči svojmu mužskému kolegovi? Ja si myslím, že by sa mal vyjadrovať rovnako jemne voči mužskému ako voči ženskému kolegovi. A myslím si, že to netreba rozdielovať na ženy a muži, že keď všetci sa začneme trošku jemnejšie vyjadrovať, tak to pomôže nám všetkým, ženám aj mužom. Pani Cifrová Ostrihoňová, každý u nás má na záver priestor odkázať od našim divákom, mm -hmm. to, čo sa chce do tej kamery. Nech sa páči. Ja by som uh, chcela povzbudiť všetkých a najmä mladých ľudí, aby neignorovali voľby do Európskeho parlamentu. Vieme, že Slovensko máva najnižšiu účasť v rámci únie. Aj v minulom volebnom období to tak bolo. Ja vás chcem povzbudiť, aby ste sa zaujímali o to, čo sa deje, aby ste si pozreli kandidátov, kandidátky, ktorí, ktorí majú záujem nás ísť reprezentovať do toho Bruselu, pretože ten Brusel je náš priestor tak si ho nenechajme vziať a snažme sa zaujímať o to, čo sa tam deje, aj keď to môže vyzerať náročne. Takže